Dobrý deň. Po zaujímavostiach zo Slovenska, ktorými vás sprevádzala kolegyňa Silvia, máme pripravené aj zaujímavosti zo sveta. Moje meno je Martina Jančaková a pripravujem pre vás Svet v obrazoch. Ten dnešný bude naozaj pestrý. Budeme lietať, piecť aj obdivovať módu z čokolády. Takže vám príjemné sledovanie. Najhoršia situácia okolo masla od druhej svetovej vojny. Takto dramaticky popísal súčasné problémy s maslom na svetových trhoch francúzsky denník Le Figaro. A vydal hneď aj návod, ako bez masla prežiť. To je však vo Francúzsku, krajine pekárov, cukrárov a kuchárov, nepredstaviteľné. V boji proti rakovine výskumníci neustále prinášajú nové teórie, nové štúdie a poznatky. Možné účinné látky proti zhubným ochoreniam už našli v kôre stromov, v morských živočíchoch, v exotických rastlinách a najnovšie aj v dážďovkách. Na výskum dážďoviek sa zameriavajú poľskí vedci, ktorí majú samé pozitívne správy. Katalánsko sa zmieta v problémoch. Na jednej strane nezávislosť, na strane druhej ekonomické a iné záujmy. Nejasná situácia sa odráža aj na turistickom ruchu. Oproti minulému roku mierí v posledných týždňoch do Katalánska menej turistov. A to až o 15%. Koncom roka sa očakáva ešte väčší pokles. Svedčí o tom oveľa menej rezervácií v hoteloch. Vo svete sa aj v uplynulom týždni udialo veľa zaujímavých vecí. Na dražbe sa za viac ako $1 000 000 predal drobný lístoček písaný svetoznámym vedcom. Dobrodruh v Juhoafrickej republike sa rozhodol lietať pomocou balónov na stoličke. Na leteckú dráhu sa dali aj niektoré americké seniorky. Uvidíte už o chvíľu. Možno si pomyslíte, že je to len ďalšia bláznivá ochranárka alebo klamárka, pretože nič také nie je možné. Ale je. Mladá študentka Lauren žije už 5 rokov tak, že neprodukuje žiaden odpad. Veci nakupuje v second hande, kozmetiku si vyrába, jedlo si priamo v obchode kupuje do plátených vreciek. O svojom životnom štýle píše na svojom blogu a práve si otvorila obchod, kde bez odpadu môže nakúpiť každý. V nasledujúcej reportáži sa, tak povediac, vrátime do detstva, teda najmä do toho chlapčenského. Ukážeme vám totiž muža, ktorý už celých 25 rokov vyrába cínových vojačikov. A svoju armádu má prepracovanú do tých najmenších detailov. V jeho dielni nakrúcal Jan Dušek. Šaty na zahryznutie? Žiaden problém. Cez víkend sa v Paríži konala módna prehliadka, na ktorej sa modelky predvádzali v extravagantných šatách vytvorených z čokolády. Originálna show bola súčasťou najväčšieho festivalu čokolády s názvom Salon du Chocolat. Tento rok sa koná už jeho 23. ročník a v rámci módnej prehliadky diváci uvideli 15 čokoládových modelov. A to bola sladká bodka na záver. Ďakujem za váš čas a za pozornosť. Prežite ešte krásny deň, úspešný týždeň plný dobrých správ. A pri Svete v obrazoch sa uvidíme opäť v nedeľu. Dovidenia.